Ahojte, tu Samo a vítam vás pri krátkom videu, kde vám ukážem, ako sa jednoducho prihlásiť na Kick. Ak ma ešte nepoznáš, hrám Fortnite a robím zábavné videá a aj streamy. Takže ak ťa baví Fortnite, určite zostaň tu so mnou až do konca. Na začiatok si otvoríme na Edge trebárs alebo na Chrome, na čom chcete. Si otvoríme Kick. Stačí vám, keď len napíšete takto Kick do vyhľadávača. Teraz vám vyjde takéto káčko zelené a to je vlastne ten Kick, do ktorého sa dneska budeme prihlasovať. Keď sa dostanete na túto stránku, máte tu dve tlačítka Login in, to znamená, ak máte účet, kliknete na toto a prihlasujete sa, ale ak nemáte účet, kliknite určite na toto zelené tlačítko Sign up. Tu si zadáte všetky vaše údaje. Ja som si pre toto video vytvoril nový e-mail. Samozrejme sa tu môžete prihlásiť aj cez Google alebo cez Apple, alebo to ja neviem čo to je, ale asi cez Apple, ale ja prevažne sa prihlasujem cez Google, takže aj to vám odporúčam. Ale ak pôjdete touto vlastne metódou, tak určite potrebujete mať reálny existujúci e-mail, pretože potom vám príde na ten e-mail kód. Takže ja si tu teraz zadám svoj e-mail, zadám si sem svoj dátum narodenia, akože dám si teraz tu na nejaký random. Teraz si nastavíte vlastne svoj nickname, ja si dám nejaký úplne random. Dal som si nejaký, že Nutella GOP, no a tu si vytvoríte svoje heslo. Čo vám odporúčam je použiť aj veľké písmená, nejaké to potržítko a aj nejaké čísla. No a teraz ja sa prihlásim. A teraz mi na ten e-mail príde tento 6-ciferný kód, takže ja idem sem. A tu už ako môžete vidieť, tak mne prišiel verifikačný kód, ktorý si môžete CTRL-čkom skopírovať, hodíte ho sem. Tu vám ešte vyjdú nejaké nastavenia, to môžete skipnúť, to je stále to isté. Keď tak píšte na support, alebo môžete mne dole pod video, ak by ste s ničím nerozumeli. Tu dáte len, že rozumiete, vám vyjde nejaký ďalší ten point, no a tu už ste vlastne na tej ich stránke, už ste zaregistrovaní, máte účet, potom tu môžete potom aj vy sami niečo tvoriť, ale tu na nejaké iné video, no a teraz si môžete pozrieť nejakých svojich obľúbených influencerov alebo youtuberov, trebárs MG Fitman, čo tu je taký najväčší na Kicku. Ale samozrejme môžete dať follow aj mne. Síce teraz nie som online, ale určite večer budem streamovať. Nemám tam toho ešte veľa, takže poprosil by som vás, tu mi môžete dať follow. No a dneska sme sa naučili, ako môžete si založiť účet na Kicku. Dúfam, že budete sledovať svojich obľúbených streamerov a dúfam, že aj mňa. Sledujme na kick.com/13 predozhraje. Dávam tam streamy z Fortniteu, dakedy sa darí, dakedy sa nedarí, ale určite príde pozrieť. Ja ďakujem, že si dopozeral toto video do konca, ak ti to pomohlo, napíš dolu do komentárov, no a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Čaute!